luxus, Lokalita. komfort. Kvalita. Chceš mať toto všetko v jednom? Nezmeškajte túto jedinečnú ponuku v Ľubčenci. Tento dom má bohatú užitkovú plochu, a to 325 m². Skladá sa z prízemia a 2 nadzemných podlaží. Súčasťou predaja je taktiež aj jedna obrovská garáž, do ktorej sa zmestia aj 2 veľké autá. Dom sa nachádza na pozemku o výmere 726 m². Ak vás táto špeciálna ponuka zaujala, Tak nás neváhajte kontaktovať.